Krátko po roku 1900 nastúpila na architektonickú scénu Bratislavy secesia. A hoci trvala krátko, jej diela dodnes tvoria dominanty mesta, ktoré zaznamenalo na prelome storočí obrovský stavebný rozmach. Bratislava, vtedy Prešporok, Požoň či Presburg, ktorá počas 19. storočia striedavo nadobúdala status regionálneho centra či provinčného mesta, tak definitívne vykročila na cestu k formovaniu modernej dunajskej metropoly. Mapa Bratislavy z roku 1912 už zobrazuje novovzniknutú spojnicu, vedúcu od stanice železnice pre parnú trakciu a Štefánikovej ulice v dotyku s historickým jadrom až smerom dole k Dunaju a k mostu Františka Jozefa. A práve na tejto spojnici nachádzame aj prvé secesné architektúry. Okolo roku 1900 Bratislava viac ako kedykoľvek predtým pociťovala blízkosť veľkých centier Rakúsko-Uhorska, Budapešti i Viedne. Z nich nám prúdili vplyvy viedenskej i uhorskej secesie zastúpenej tvorbou Ödöna Lechnera a Otta Wagnera. V duchu princípov viedenskej secesie architekt Schiller navrhoval reprezentačné mestské budovy. Dominoval na nich rastlinný ornament v kombinácii s historizujúcim dekorom. Architektovi Schillerovi pripisujeme jedno z najvýznamnejších diel viedenskej secesie v Bratislave, bývalý hotel Deák na Štefánikovej ulici z rokov 1910 a 1912. Jeho členitú fasádu zdobil nevšedný mozaikový dekor s figurálnymi výjavmi ženských aktov v štýle Gustáva Klimta. Vplyv viedenskej secesie a vzdialené ozveny mníchovského jugendštýlu reprezentuje budova bývalej eskontnej banky na hlavnom námestí. V roku 1911 ju navrhli budapešťanskí architekti Albert Kálmán Körösi a Géza Kiss. Najvyspelejším príkladom viedenskej secesie sa stala budova bývalého vojenského veliteľstva, tzv. Korpskommanda, ktorú postavili podľa plánov viedenského inžiniera majora Jozefa Rittnera. Monumentálnu hmotu na zložitom pôdoryse s dvojicou nádvorí zdôrazňujú rizality s typickou wagnerovskou kupolkou na streche. Výnimočnosť Dunajského nábrežia dodnes dotvára budova bývalej kráľovskej odbornej priemyselnej verejnej školy. Architekt Gyula Kolbenhayer, špecialista na školské budovy v Uhorsku, vytvoril racionálny pôdorys s vnútorným dvorom. Symetrické fasády s výrazom palácovej architektúry prekvapivo dekorovali neomietané tehly a keramický obklad. Záujem budapešťanskej vlády o výstavbu škôl v Uhorsku sa v Bratislave prejavil návrhom viacerých školských komplexov. Patril k ním projekt a realizácia Kráľovskej štátnej vyššej dievčenskej školy s internátom na Dunajskej ulici, ktorý vypracoval architekt Zsigmond Herceg. Vrcholným dielom uhorskej secesie v Bratislave sa stal komplex bývalého kráľovského katolického chlapčenského gymnázia a kostola svätej Alžbety Uhorskej. Bol dielom vedúcej osobnosti maďarskej secesie Ödöna Lechnera. Kaplnku svätej Alžbety Uhorskej, tzv. Modrý kostolík, navrhol Lechner ako súčasť gymnáziálneho komplexu spolu s farou a s jednotným oplotením areálu. Vytvoril pozdĺžný jednoloďový priestor so železobetonovou klembou, ktorú realizovala firma Pitel a Brauswetter. Zaujímavú epizódu popri dominancii uhorskej a viedenskej secesie predstavuje skupina obytných domov na Klemensovej ulici, tzv. Cottage and Lodge, ktoré vytvoril viedenský architekt Ludwig Baumann ako zmes anglickej reformy bývania a prvkov hrázdenej architektúry. Spomenuté secesné diela v Bratislave aj spolu s niektorými architektúrami rodiacej sa moderny, ako bola evanjelická nemocnica na Pali, od Ďulu Šmita z rokov 1912 až 14 predznamenali progresívnu cestu, ktorou sa vydali tvorcovia architektúry v nasledujúcom období. Jednoduché formy, čisté tvary, bezozdobné fasády, dôraz na utilitárne riešenia a progresívne konštrukcie ohlasovali aj v Bratislave úsvit moderny.